Nielen prešovskí novinári bojovali ako sa patrí. Zahambiť sme sa nenechali ani my. 8. ročník Gorenje Beach Volley Cupu v Senci si kolektív televízie Digisport poriadne vychutnal. A výsledok? Víťazstvo nad obhajcom prvenstva a zisk bronzových medailí. Ja ako kapitán týmu veľmi spokojný. Ja som spokojný, ako chlapci sú mladí ešte, skúsenosti naberajú a rokmi to bude určite lepšie. Mali ste v turnaji nejakú veľmi ťažkú chvíľku? Myslím si, že to bol presne asi ten posledný zápas, o ktorom hovorí Honzo, kde sme prehrávali nejakých 7-2 alebo 8-2 v prvom sete a treba uznať, že nastúpil a pomohol. To bolo asi také najťažšie. Tam sa to zlomilo v tom prvom sete a potom to už išlo, takže to bolo asi také najťažšie. On chcel iba ukázať, akú krásnu cenu sme vyhrali a krásny držak máme k nej. Nech sa páči, natočte si to.